Cenovo dostupné autá ešte nevymreli a tu mám jedného zástupcu z nich. Toto je Citroën C3 Aircross v hybridnej motorizácii, ktorý vieš kúpiť už za cenu pod 20 000 eur. A za 22 000 máš už solidne vybavené auto aj s nejakými tými technológiami. Tak sa poďme pozrieť na to, či je toto zabijak Dacia Duster a či bude toto nový král cenovo dostupných SUV. Zapíname palce! Zabudnite na oblé tvary. Nový C3 Aircross totálne zmenil svoju identitu. Natiahol sa takmer na 4,4 metra a s výškou cez 1,6 metra pôsobí na ceste ako dospelé svalnaté SUV. Kol má predná maska s novým retrologom a štandardne dodávanými LED svetlami dodáva autu drsný výraz. Testovaná verzia navyše disponuje 17-palcovými diskami, zatmavenými zadnými sklami, strešnými lyžinami a jej celková hmotnosť je iba 1348 kg. Pod kapotou sa nachádza 1,2 litrový trojvalec, ktorý dostal elektrický doping v podobe 48V mild hybridnej architektúry. Výsledkom je systémový výkon 145 koní, 230 Nm a pohon predných kolies. O radenie sa stará 6-stupňová dvojspojková automatická prevodovka. V interiéri nezostal kameň na kameni, klasické budíky sú preč. Citroën ich nahradil futuristickým tenkým displejom priamo pod čelným sklom. Dominantou je 10,25-palcový displej s bezdrôtovou konektivitou v podobe Apple CarPlay a Android Auto. Obrovský palec hore si zaslúži samostatný panel ovládania klimatizácie s fyzickými tlačidlami. Natiahnutý rázvor na 2670 mm znamená kopec miesta na nohy vzadu. Vďaka tomu môžeš mať C3 Aircross aj v 7-miestnej konfigurácii. Batožinový priestor má v základe 460 litrov, ak však hodíte zadné sedačky do roviny, vďaka dvojitej podlahe dostanete jaskyňu s objemom 1600 litrov. Ja som veľmi rád, že cenovo dostupné autá ešte nevymizli. Doteraz však bola synonymom takéhoto typu aut automobilka Dacia. Zabodovala so svojimi modelmi Sandero, alebo neskôr s Dusterom a teraz už aj s Bigsterom. No paradoxne Dacia Duster už nie je najlacnejšie alebo cenovo najdostupnejšie rodinné SUV. Je to práve toto, Citroën C3 Aircross. Ja som si schválne pozeral ceníky. Duster začína niekde tesne pod 20 000 eur. C3 Aircross môžeš mať už od nejakých 17 000 eur. Dobre, aby sme teda neporovnávali jablka s hruškami, poďme porovnávať iba tie hrušky. Čiže zobereme si nejakého Dustera s hybridnou motorizáciou, presne ako je toto testované auto. Tento hybrid v tej druhej najnižšej výbave, ktorú by som teda ja osobne volil, určite by som nevolil tú najnižšiu výbavu, ale minimálne ten druhý stupeň od spodu stojí nejakých 22 000 eur. No a ten hybridný Duster začína na ďaleko vyššej sume. Čo ale musím povedať je, že ten hybridný Duster je o niečo úspornejší. Testoval som ho, s ním sa mi darilo robiť aj v meste ďaleko lepšie spotreby. Tu som v meste jazdil na úrovni niekde okolo 7,5 litra na 100 km. Neviem, prečo sa mi to nedarilo posunúť tú spotrebu nižšie, no bohužiaľ, mestská spotreba je takáto. Na diaľnici je to tiež potom okolo tých 7 litrov, ale čo tomuto autu najviac vyhovuje, sú také tie okreskové rýchlosti 90, 100 až 110 km za hodinu po diaľnici napríklad. Čiže keď sa uskromníš a ideš takýmto tým v úvodzovkách detkovským tempom, tak sa tu vieš hýbať s potrebami na úrovni 5 až 6 litrov, čo je fantastické. Viem, zase porovnávam nejaké auto s Daciou, minule to bolo porovnávanie s Daciou Spring elektrickou, teraz je to práve s tým Dusterom, ale raz darmo. Proste tá Dacia má v každom tom segmente auto, ktoré je atraktívne cenou, atraktívne výbavou, atraktívne motorizáciami a teda je to taký benchmark, by som povedal, slovenský benchmark a hlavne keď sa bavíme o autách, ktoré majú zaujať tou cenovkou. No, čím ale toto rozhodne zaujme, tak to sú sedadlá. Akože keď už vie niečo Citroën robiť, tak sú to podvozky a sedadlá. Podvozok tu je tiež famózny, je veľmi mekučký, fakt taký plavný, nerovnosti filtruje veľmi pekne, ale samozrejme má to aj svoju daň potom pri takej ostrejšej jazde, je to auto plavné, dosť sa nakláňa v zákrutách, ale predsa len 1.2 hybridná nie je na nejaké zbesilé jazdenie po okreskách. Je to auto, je to presúvadlo a na to je určené a na to je aj podvozok naladený. No a teda okrem toho podvozku sú tu mimoriadne komfortné aj tie sedadlá. Toto sú doslova kresla. Nie je tu absolútne žiadne bočné vedenie. Fakt tu ani to nemusí byť ostrejšia jazda. Tu stačí nejaký troška rýchlejší prejazd zákrutov
alebo troška rýchlejšia jazda zákrutou na diaľnici a z toho sedadla ťa vynáša. Čiže nič ťa tu nedrží. Z tohto hľadiska to je teda mierny diskomfort, pretože to telo musíš šponovať, musíš sa fakt na tom sedadle držať, ale čo sa týka toho posedu, sedenia a komfortu na nejakej dlhej trase, toto je doslova gaučové obývačkové sedenie. Interiér materiálovo nie je žiadna bomba, akože tu sú plasty, je tu veľmi veľa tých plastov, ale pekný detail je napríklad táto prístrojová doska čalunená takou látkou, textíliou a aj tieto madlá a lakťové opierky sú potkané alebo sú vytkané takou textíliou a tie materiály sa tu striedajú. Nie je tento plast, ktorý je na dverách, nie je samozrejme všade, je len teda na dverách a na vrchu prístrojovky, ale sú tu aj veľmi pekné ozdobné, také medené lišty a aj zo pár lesklých prvkov, ako napríklad tu v strede, alebo tieto výduky klimatizácie. Inak tie lesklé prvky, že čím ďalej, tým viac sa presviečam o tom, že do aut to nie je správna voľba, rovnako ako dotykové displeje a nutnosť ovládať všetko cez dotykové displeje. Jednoducho od tých lesklých prvkov, najmä v takomto slnečnom počasí, sa to dosť často odráža vodičovi do očí. Ja som na to není až tak senzitívny, ale napríklad moja žena tá na to nadáva dosť. A v niektorých tých autách, kde je tých lesklých prvkov teda ešte oveľa viac ako tu, hovorím, že tu je to ešte v takej norme, je to znesiteľné. Veľmi zaujímavo tu je vyriešený digitálny kokpit pred vodičom. Ono v tej najnižšej verzii nemáš ani ten palubný počítač, totižto ten digitálny kokpit je umiestnený nad volantom, čiže pozeráš sa na to podobne ako v Peugeotoch, zhora ponad volant. A v tomto prípade v tých vyšších výbavách sa skladá z dvoch častí. Z takej monochromatickej časti, kde vidíš základné údaje ako rýchlosť a stav palivovej nádrže. No a potom na pravej strane v tejto vyššej výbave sa nachádza aj vlastne digitálny palubný počítač. To je už plne farebný displej, bohužiaľ navigácia sa tam premietnúť nedá, ale máš tam teda údaje o vonkajšej teplote, o nájazde, vieš si tam nastavovať asistentov jazdy a tak ďalej. Čiže aj z tohto dôvodu by som viac odporúčal ten vyšší stupeň výbavy a nie úplne ten najnižší, pretože napríklad v tom najnižšom nemáš ani tento stredový displej, čo je za mňa už až veľmi také drastické riešenie, ako šetriť náklady a myslím si, že aspoň ten stredový displej úplne bohate stačí takýto, že máš tu bezdrôtové Apple CarPlay, máš tu nejaké základné, veľmi jednoduché menu, rádio, ale toto mi úplne bohate stačí. Hlavne tá bezdrôtová konektivita, to je dnes veľký plus a naozaj to už by malo mať každé auto. To, že ten najnižší stupeň výbavy nemá tento displej, tak možno aj to je dôvod, že Citroën tu zachoval aj naďalej takýto samostatný panel ovládania klimatizácie, ktorý je taktiež veľmi jednoduchý, vieš tam nastavovať teplotu, vieš si tam zapnúť vyhrievanie predného, zadného skla a v podstate je to jeden z tých prvkov, ktorý by mal naďalej a vždy zostávať hardwareový. No a hardwareové je tu našťastie aj to najdôležitejšie tlačidlo. Tu po ľavej ruke si vieš jedným tlačidlom a jedným dlhým stlačením vypnúť to otrávne pípanie pri prekročení rýchlosti. Ako sme si už zvykli aj pri iných autách, tento systém funguje absolútne nespoľahlivo, no a v podstate vypínam ho vždy v každom aute hneď po naštartovaní. Niekde to je skryté v menu, niekde musíš stiahnuť hornú lištu na dotykovom displeji, niekde to vieš urobiť skratkou cez volant, tu je to vyriešené absolútne geniálne, famózne a najlepšie ako sa dá. Tlačidlo po ľavej ruke, čiže naštartujem i hneď stláčam toto. A asistent toho čítania dopravných značiek je vypnutý. Takže aká je teda ideálna konfigurácia za mňa? Je to určite hybrid. Nešiel by som do tej najnižšej motorizácie, ktorá má výkon len 100 koní, predsa len tu je tých koní 145 a už je to lepšie. Jednak aj ten hybrid má elektromotor, ktorý má sám o sebe 21 koní a vlastne vyplňa tú turbodieru, čiže to auto je svížne, ťaha v podstate od spodu a aj pri tom preraďovaní necítiš takéto zaváhanie a spomalenie. Samozrejme sú tu potom ešte aj elektrické verzie, tie sú ale cenovo už niekde inde. A tá platforma, na ktorej je postavená C3 Aircross, elektrická C3 Aircross, nie je moderná. Je to tá stará citroeňácka, peugeoťácka platforma. To auto má len 50 kWh batériu a pomalé 100 kW nabíjanie. Takže ak chceš elektromobil v tej cenovke, za ktorú si vieš kúpiť C3 Aircross, už zoženieš ďaleko lepšie, kvalitnejšie elektromobily. No a čo by som si ja do tohto auta teda ešte nakonfiguroval?
tá výbava druhá od spodu by mi bohate stačila. Určite by som si sem dal 7-miestnu konfiguráciu, pretože áno, toto vieš mať aj v 7-miestnej konfigurácii. Ten tretí rad sedadiel je absolútne núdzový a absolútne rezervný, ale vždy sa to hodí mať tie 2 miesta na sedenie navyše, kedy môžeš legálne, bez toho, aby si prišiel o papiere alebo dostal nejakú pokutu, legálne môžeš odviesť až 6 ďalších ľudí. No a toto všetko, čo som povedal, môžeš mať za nejakých, povedzme, nech to je 25 000 eur. A k tomu si teda ešte môžeš vybrať nejakú farbu, nejaké disky a ešte niečo navyše z tej príplatkovej výbavy. Takže áno, myslím si, že Dacia Duster je zosadená z trónu toho cenovo najdostupnejšieho a cenovo najatraktívnejšieho SUV. Novým kráľom je práve toto, Citroën C3 Aircross, ale zase ak chceš štvorkolku alebo LPG, tak už musíš siahnuť napríklad po tom Dusteri, pretože toto tu je výhradne predokolka a to v akejkoľvek motorizácii.